českých reštauráciách či baroch si fajčiari už nezapália. 31. mája začína v Česku platiť protifajčiarský zákon. Cigarety končí v podstatě ve všech uzavřených prostorách, do kterých má volně přístup veřejnost. Protifajčiarský zákon zakazuje fajčiť vo vnútorných priestoroch všetkých krčiem, reštaurácií, kaviarní, barov a všade tam, kde sa poskytujú stravovacie služby. Fajčiari si však môžu zapáliť vonku či na tzv. Terasách. Lekári veria, že počet fajčiarov v reštauráciách od začiatku júna vďaka novému opatreniu klesne. Väčšina iste neprestane, ale omezí, pretože skrátka musí ven s tou cigaretou. Kým zdravotníci novelu vítajú, viacerí majitelia pohostinstiev sa obávajú nižšej návštevnosti a poklesu tržieb. 30% lidí nebude chtít stát venku. Místo aby vyšli vstříc živnostníkům, tak se stalo, že veškeré zábory se zdražily až o 50%. Tak samozřejmě o zahrádce neuvažujeme. Na Slovensku priniesla výrazné zmeny v ochrane nefajčiarov podobná novela z roku 2010. Tá zaviedla povinnosť stavebne oddeliť fajčiarske časti v zariadeniach spoločného stravovania. Česká novela je ale v porovnaní so slovenskou prísnejšia. Viacerí českí senátori podali proti jej ustanoveniam sťažnosť na ústavnom súde. Naše sťažnosť je založená na tom, že to je omezování svobody v tom smyslu, že my si myslíme, že majitel toho podniku by si mohl sám určit, jestli ten podnik bude takový nebo makový. S novou úpravou protifajčiarského zákona paradoxne nesúhlasí ani tvár prebiehajúcej kampane Českého ministerstva zdravotníctva a bývalý minister pre ľudské práva Michael Kocáb. Chápe lekárske dôvody obmedzenia fajčenia, ale vadí mu, že štát nariaduje podnikateľom v gastronómii, čo môžu a nemôžu. To je bezesporu direktiva, o tom nemôže byť pochybností, je to niečo, co jako my liberálové neuznáváme. Tady dle mého názoru jednoznačně převažují ty argumenty zdravotnické. Fajčiarom za porušenie zákona o ochrane nefajčiarov hrozí pokuta do výšky 5000 českých korún, majiteľom pohostinstiev až do výšky 50 000 českých korún. Z Prahy Miroslava Fedelemová, TA3.